Chcete si zvýšiť rozsah pohybu v bedrovom klbe do pokrčenia? Ahojte, moje meno je Matej, som fyzioterapeut a dnes vám ukážem, ako sa dá zvýšiť mobilita v bedrovom klbe do flexie. Ľahni si na chrbát tak, že budeš mať obidve nohy vystreté. Pokrč jednu nohu v kolene a snaž sa dostať kolenom čo najbližšie k trupu. Na konci rozsahu si môžeš pomôcť rukami tak, že podchytíš koleno a ťaháš ho rukami k sebe. V koncovej pozícii vydrž 1 až 2 sekundy a potom sa vráť naspäť do východiskovej pozície. Sadni si na stoličku a opri sa o operadlo. Pokrč nohu v kolene a pritiahni koleno k sebe. V koncovej pozícii vydrž 1 až 2 sekundy a potom nohu vráť späť do východiskovej pozície. Každé z cvičení zopakuj 10 až 15 krát. Toto cvičenie zvýši pohyblivosť vo vašom bedrovom klbe do pokrčenia alebo flexie. Môžete si zvoliť variantu, ktorá vám najviac vyhovuje. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like, koment alebo odber a vidíme sa pri ďalšom cvičení.